Ja som nevedel, že ty si taký odborár. No, ale to na veci nič nemení. To nariadenie vydala Soňa. Prečo si sa proti nej nepostavil? Čo? Veď to s ňou vieš. Tebe je úplne jedno, že od budúceho mesiaca budeme všetci hladovať? Ale prosím ťa, čo to bereš tak dramaticky? Aké dramaticky? Ako mám splácať úver toho kreténa Nikolaja? Veď ja som si ho nezobral kvôli sebe, ale kvôli našej tajnej operácii. Ja som ťa do toho úveru nenutil. Čakal som nejaké vyznamenanie, refundáciu nákladov. A nie je to, že nám priškrti príplatky a zoberie šišky. Je mi to ľúto. Nie. Nie je ti to ľúto. Je mi to ľúto. Veď my nie sme iba kolegovia, ale sme aj kamaráti, nie? Nie sme kamaráti. Pretože my, členovia policajného krivského zboru, vstupujeme oficiálne do štrajku kvôli neľudským podmienkam na pracovisku. Bodka. Čo, ale prosím ťa, Julo, štrajk kvôli šiškám? Ale tu nejde o šišky. Aké šišky? Čo to splietaš, Kováč? My jednoducho nemôžeme súhlasiť s takýmito drastickými zrážkami. Ani ja s tým nesúhlasím. To fakt? Tak poď s nami, čo blbneš? Chlapi budú úplne nadšení, že tam je aj šéf. Je jasné. Aj toto beriem ako odpoveď. Dobre. Dobre. Oficiálne ohlásenie štrajku dostaneš do hodiny. A Julo, no daj tak... Daj mi to sem. Daj mi, toto mi daj. Tomáš. Aké Julo? So štrajkokazmi sa nebavím. Nerozprávam. Kým sa toto celé nevyrieši, Kováč, nikto do práce nenastúpi. Príjemnú službu.